Je sám? Je sám. Je zo Slovenska? Je zo Slovenska. Je to muž? Je to muž. Tak je to... Najmä to by bolo. Ľudia ho spoznali, lebo tlieskali. A tak oni tlieskajú za peniaze, vieš, to je iné. Však dobre, ale je to múdry človek, aj preto si ho vážia. Minule sme si ťa vážili a mal si cez 90. Mohla by to byť oblasť gastronomie? Nie, je to gastronomia šoko. Šoko, daj vesmíra. Môžem ísť? Ježiš, počkaj. Čo je kozmonaut? Kozmonaut. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.